skúsenosti z Lavilites, osobní? Vyliečenie atopického ekzému úročného bábätka, s tým teda, že bol diagnostikovaný veľmi ťažký atopický ekzém, rýchlo sa šíriaci, každý deň nové ložiská, na tvaričke, na ramenách, na chrbtíku, na nohách a už bola nasadená kortikoidná liečba, ktorú sme teda nedali. Snažili sme sa to riešiť prírodne, homeopaticky, bylinkami, prírodnými masťami, ale Lavilites zabral po pár dňoch úplne krásne. Malý je úplne vyliečený, takže teraz lekári myslia, že pomýlili diagnózu, lebo atopický ekzém sa takto rýchlo a tak dobre vyliečiť nedá. Produktem ktorým? Najprv striekanie Lavil auricum, potom telové mlieko a čipky. A to je vlastne nejaký, máš skúsenosť? Napríklad na dutiny. Lavil auricum pri začiatku zápalu dutín, pri nosových na jar, na jeseň. Pár na striekaní do oblasti dutín. U manžela koleno po operácii meniskusu. Niekoľko rokov ho boli stále po operácii. Takže auricum. Auricum.